takto vyzerá maska faceliftovaného Superbu. Pardon, to je maska, ktorá patrí verzii Scout. Prvýkrát v histórii modelového radu Superb je tu aj Scout, ktorý má o 15 mm vyšší podvozok. A neverili by ste, je to o hlave. Aké sebavedomie vám dá 1,5 cm. S bežným Superbom kombi by som to tadeto tak nevalil, ale s týmto... Jednoducho už je to v hlave. A čo je 1,5 cm? Práve som vyskúšal tú Aluminium Effect Underbody Protection. To znamená, inak povedané, plasty, ktoré majú vzhľad hliníka, ale sú to plasty. A ja testujem v piesku vlastne, ako je prispôsobený podvozok nového Superba Scout na nerovné povrchy. Zatiaľ plasty držia pokope, aj pruženie to dáva. Horšie sú situácie, keď prichádzam na taký stvrdnutý piesok. Ale ak by ste zobrali Scouta do takéhoto prostredia, verte, že minimálne vám treba tých 140 kW, ktoré má tento diesel, ktorý práve testujem. Ale ako... užil som si to. Čo Prahy prekryté? Ani nie. Na dverách jasne vidíte, že dážnik ostal, ale opäť ide do módy asi aj drevo. A práve to drevo oživilo moje spomienky na prvú generáciu Superba. Tam bolo také plastové, šoferoval som 6-valec, bol som vtedy kráľ ciest, ale zároveň to boli časy, kedy Superb musel bojovať o svoje miesto pod slnkom. Skoro nad ním zlomili palicu a ledvo sa vyrobilo niečo nad 125 tisíc kusov, čo bola tá hranica, aby sa vrátil vývoj. No a potom prišla dvojka Superb, kombík, liftback, sedan, jednoducho to už zaúčinkovalo. No a trojka, tá už má také predajné čísla, o ktorých sa možno niekedy nesnívalo. Pred vami stojí nová verzia Scout a ona je výsledkom dopytu, pretože každý štvrtý Superb má štvorkolku a kombíky vedú v predaji. Tak poďme k tomu faceliftu, čo je na ňom nové. A tu je jedna z vecí, kritizoval som to minule na Kodiaku, vždy mi to chýba pri tých drahších autách, keyless na všetkých dverách, čiže už aj vzadu to viem zamknúť, rovnako otvoriť, zase vpredu zamknem. Toto je veľmi praktická vec a týka sa každého Superbu, počkaj, ono to musí mať chvíľku oddych, OK. Čiže týka sa to každého Superbu, no ale napríklad tieto oplastovania sú už výsadou verzie Scout, ktorá má pár strieborných doplnkov, môže mať tieto základné 18-ky alebo 19-ky. No a pozrite sa na faceliftovaný zadok. Čo si o tom myslíte? Ja som ho zámerne zaprášil, to nie je náhoda, aby vynikli tie jednotlivé črty, alebo napríklad nápis Škoda. Páči sa vám to alebo nie? V mojich predstavách to oživuje ten medzivojnový Superb, ktorý mal to čaro tej starej Škodovky. Je to pekný nápad. Aj keď, viete, keď prišlo nové logo, tak článok na Autosme bol najčítanejší v histórii, že Škodovka má nové logo a noho tam už teraz nedáva. OK, sú tu všetky praktické výhody, nemusím vám ukazovať. Poď. Nemusím vám ukazovať ten 660 litrový kufor, ale ukážem vám, že pribudli tu aj nejaké organizéry pod dnom kufra, pod tou falošnou podlahou, čo ideme nabrať do toho dáky piesok. No, aby som vám ukázal tie ostatné veci na faceliftovanom Superbe, tak musela by byť tma, lebo mnohé sa týkajú LED technológie, LED svetiel. Alebo by som tu musel mať dopravné značky, ktoré tu nemám, alebo iné auta, aby tie asistenčné systémy nejakým spôsobom vynikli. Tak čo tu idem opustený a robiť v tomto piesku?
No, tak ideme krížiť nápravy. Čo týmto sledujem, chcem vedieť, aká bude kontinuálnosť záberu pri dvojspojkovej prevodovke, pretože automaty sú vyhradené pre Scout, rovnako ako dva motory. Tento 140 kW diesel a potom 200 kW benzín. Počkaj, kade by som to tam... Takto to skúsime, takto. Možno, že ten benzín by nebol zlý, lebo dieselik niekedy tak opozdenejšie reaguje. Počkaj, teraz skúsime tu hosť kasne. Aká je, ešte počkaj, takto to zaprieme. To je veľmi dôležité, že ako to bude pripájať, pribrzďovať tie kolesá, aby som sa tu nezahrabal. Takto to robí v cestnom režime a ja si to teraz prepnem v jazdných režimoch na offroad. Či to bude trošku lepšia tá trakcia. To je akože úplne zmenená mapa. Lebo keby si mi dlho v piesku hrabalo jedno koleso, podhrabávalo, tak to by akože nebolo úplne ideálne. No napríklad teraz, hej. Potrebujem cúvnuť. To je svinia Haldex. No mám pocit, že tohto roku príde čas na to rozdať si to s Outbackom, pretože obidve autá sú kombíky, ktoré s tými najazdovými uhlami nejak neoslnia, jedine čo tak štvorkolkou môžu a možno to vyššou svetlosťou podvozka, tak Outback bude vyšší, ale... No a teraz mi držte palce, lebo trošku sa nakloníme. Trošku takto. A teraz som zvedavý dozadu. Či to vyjde? Vyšlo. Ja si myslím, že škoda to viac trápiť, pretože toto auto ma začína presviečať, že by sa mi dáka škodovka tak zase páčila nejak. A toto je ono, koľko ste taký mutovaný ovad. Dobre. Dobre, môžeme ísť na cesty. Skúška z Dakaru zložená. A takto vyzerá Superb bez piesku. Dúfam, že sa budú predávať sportliny alebo celkovo tie červené, živé farby, pretože zákazníci Superbu sú úplne konzervatívni. Najviac čierna, tmavá sivá, svetlejšia sivá a biela. No a v podstate aj tie Scouty sú takýto modrý alebo oranžový, to bude fajn. Čo sa týka motorov, tak je to tiež také konzervatívnejšie. Vyhrávajú diesle, najviac 2 liter a tá 150 koňová verzia, ktorá teraz prichádza ako nová Evo, zatiaľ som ju netestoval, alebo táto 140 kW. No a čo sa týka benzínov, tak tam je základ 1.5 TSIčko, 150 koní aj s automatom, aj s manuálom. No a nad ňou je potom 140 kW 2-liter TSI. 1.8 Čau sa porúčala. No a na vrchole len so štvorkolkou 2-litrové TSIčko 200 kW. Pár kilovatíkov ubudlo kvôli tomu, aby to chodilo dobre, lebo už to má filter pevných častíc aj pre benzín. Ale podstatnejšie sú asistenty, ktoré ideme skúšať. S novými asistenčnými systémami, teda s tými funkciami, prišla aj ďalšia generácia elektroniky na palubu a napríklad okrem už civilizovaného udržiavania v jazdnom pruhu, ktoré nie ako biliardová gula, tu prišlo aj to emergency brzdenie v prípade, že nereagujem, nešoférujem, to znamená, buď som za volantom zaspal, alebo ja neviem, som ochorel. No a toto v podstate dokáže dnes super urobiť, že snaží sa ma zobudiť, vy ste to určite videli už v mnohých autách, tak to by to aj zastavilo. Čiže v rámci koncernu to nie je nejaká novinka. Ale čo sa mi na tom páči, že aj keď nebudem mať adaptívny tempomat zapnutý a pôjdem rýchlejšie a dajme tomu opäť prestanem reagovať, tak tam príde to jedno také zabrzdenie, ktoré by ma malo zobudiť, že to auto sa bude snažiť urobiť všetko preto, aby som sa zobudil. Teraz by to malo niekedy nasledovať tak. Ale zároveň sa ten systém vypne a bez adaptívneho tempomatu už nebrzdí. V 2020 roku
príde ďalší stupienok tohto systému, ktorý bude vedieť aj, čo sa týka jazdného pruhu, zaparkovať v tejto nebezpečnej situácii. To znamená nielen pustiť smerovky a zastaviť, ale zatiahnuť sa na krajnicu. Čiže toto všetko Superba čaká. Viete, poviete si, stará sa mi to do šoférovania. No, nemusí sa, keď s tým nejazdíte. Ale predstavte si, že napríklad na takejto ceste medzi Pernekom a Malackami, koľko ľudí tu môže zaspať za volantom, naraziť do stromu. Jednoducho, ak toto má zachrániť život, tak prečo nie? Ja si myslím, že tieto systémy vznikli práve preto, že sa stávajú nehody. Keby sa nestávali, tak tu nie sú. No a pred Bratislavou sa pozrieme na čítanie značiek. No a nemôžem obísť ani multifunkčný displej na miesto budíkov. Má graficky dostatok verzií, mne sa celkom páči, ako je to poriešené, či to prepnete tak, alebo onak, môžete tam mať navigáciu. Je to také variabilné, celkom pekne urobené a mne sa najviac páči asi táto verzia. Je tam mám aj nejaký otáčkomer a informácie o spotrebe. No 7,8 ja som dal tomuto dízlu dnes napiť, ale v tom piesku jednoducho tie kone sú fajn, keď to potiahne. Na prvej jazde som preto, aby som vyskúšal nové asistenčné systémy a ďalšie 12 zozname sú side assist, to znamená sledovanie mŕtvého uhla, ale ide to až do 70 metrov. No a potom je to prediktívny adaptívny tempomat, to znamená taký, ktorý reaguje nielen na auta, ktoré dobieham, ale zároveň aj na dopravné značky a rýchlostné limity a tým sa prispôsobuje. Jednak si berie údaje z navigácie a potom si berie údaje aj z prečítania dopravných značiek. To čítanie funguje úplne super. Čo sa týka adaptívnosti tempomatu, no tak ťažko sa v našich podmienkach s tými tempomatmi jazdia, je škoda, že neviete odopnúť tú funkciu adaptívnosti, lebo ona pre zápchu môže byť dobrá, teda tú cestnú, ale na diaľnici vám je lepšie bez nej, tak skúsime. Ja som si to nastavil na tú najkračšiu vzdialenosť. No vidíme, čo teraz, to bude taká situácia, že či pustiť auta spoza, no skúsim ich pustiť, tak uvidím, že no teraz ešte auto predo mnou brzdí a teraz sa skúsim smerovkou do toho dať. Dobre. Dobre to je naladené, býva to s ďaleko väčšou panikou, to je taký multivan, že to len vedel, ako buchnúť tak po brzde. A tu je 90-ka diaľnica v obci, tak teraz som zvedavý. A prečítali ju a idem na 90, čo musia autá za mnou akceptovať. No tak je to 90-ka, takže musia to akceptovať. Ono, keď je tá 90-ka zadaná navigáciou, tak on sa pripraví a už na ňu doletím požadovanou rýchlosťou. Ale keď to bolo ako teraz upravené tabulou, tak to prečítal aj v tom a krásne mi zišiel s tou rýchlosťou na 90-ku. No len tu ma aj kamión predbieha, ale keďže sme v obci, tak môžem to považovať za súbežnú jazdu. Tak ja sa dám takto, ak by náhodou chcel ísť rýchlejší predo mňa. OK, tak sa blížime k tunelu Sitina. A neviem, či tu budú tie svetelné dopravné značky obmedzovať rýchlosť. Ej, bávo, jede. No a teraz mi tam svieti 90. A Lontová kunská v navigácii na 80. No čo vám poviem? Zotmelo sa nám, to znamená najvyšší čas vyskúšať čo? Vyskúšať Matrix. Aj podľa nočného dizajnu LED svetiel spoznáte faceliftovaného Superba. Nové Matrixové svetlá vznikli v Škodovke a hoci využívajú aj koncernové dielce, ich architektúra je made in Mladá Boleslav. Funkciu odbočovacieho svetla na seba prevzali novo navrhnuté LED hmlovky a toto bočné svetlo má inú funkciu. Svieti do 50-ky a na základe informácií z navigácie iba v obciach. Ak v obci prekročíte 50 km rýchlosť, svetlo zhasne. Ak zasa spomalíte, zapne sa. Má za úlohu viac osvetľovať krajnicu, na ktorej by mohol ísť chodec.
Ako z názvu vyplýva, hlavné Matrixové svetlá dokážu rozsvecovaním a zhasínaním jednotlivých diód vytieňovať protiidúce auto alebo vozidlo pred Superbom. V praxi sme spozorovali, že Matrixové svetlá nepoznajú iba zapnutie alebo vypnutie diody, ale aj jej stmievanie. Zrejme preto sa nám svetlo nezdalo tak ostré a kontrastné. Skôr ako padnete na zadok z noviniek, ktoré dostal Superb po facelifte, pripomínam, že patrilo sa. Jednak aby vynikol nad ostatnými modelmi značky Škoda, ale aj konkurencia obdobné prvky ponúka. A aj Passat prichádza s faceliftom. No, facelift v takejto podobe prišiel v hodine H, alebo tesne po nej. Druhá vec je, že v prípade tohto Superbu platí pravidlo o výhodnej kúpe prepracovanejších faceliftových modelov. No a verzia Scout, tak tá mi dáva veľký zmysel a otáča časostroj v prospech Superba. Teda Scoutík sa nám páčilo.